Adoptuj si politika. Vyzývajú na internete mladí kresťania. Môžete si vybrať prezidenta, ministrov, štátnych tajomníkov či jednotlivých poslancov. Zo zoznamu si jednoducho vyberiete jedného politika, za ktorého sa budete pol roka modliť 5 minút denne. No a po tejto dobe môžete svoju aktivitu zrušiť alebo ju predĺžiť. Určite je to užitočné, modlitba nikdy nezaškodí. Lepšie ako nadávať a rozčulovať sa. Dúfam, že pokryjú všetkých. Napriek tomu, že modlitebná kampaň odštartovala iba od včera, všetci známi politici sú už vychytaní. Momentálne sa najviac ľudí modlí za známeho bojovníka proti nahote v médiách Branislava Škripeka a Martina Poliačika, podľa ktorého by Kristus podporil homosexuálov. Za koho by ste sa vymodlili? Tak za Fica určite nie. No schádá niektorého. Podľa mňa tú vieru by mal mať každý sám a to svedomie by si mal tiež spýtovať každý sám. Neviem, neverím ani v Boha a nemyslím si, že naša politika je taká, aby si to zaslúžili. Prečo nie? To záleží od človeka. Keď sa chce niekto modliť, nech sa modlí. Mladí kresťania veria, že môžu práve takýmto spôsobom ovplyvniť politické dianie na Slovensku. Lucia Hurajtová, televízia Markíza.